Tento podcast sme pre vás pripravili vďaka podpore Premium poisťovne. Ahojte, milí turisti a turistky. Čaute. Som tak premýšľal, Že? že by bolo fajn zažiť v Tatrách niečo Čo? nové Aha. a osviežujúce. Tieto horúčavy sú fakt na nevydržanie. Ok, fajn. Som samé ucho. Rád by som sa okúpal v niektorom z tých parádnych tatranských plies, ktoré sme navštívili. Čože? Teda samozrejme s tebou. Kedy vyrážame? Ja navrhujem... To nemyslíš vážne, Vladko? Myslím, podľa mňa by to bolo skvelé. Skvelé? Priam fantastické. Trochu sa ovlažiť. Vladko! Áno, Tanička? Tebe z tej horúčavy asi preskočilo. Prečo? Nerozumiem. No Vladko, takto. Čo ty vieš o tatranských plesách? Že takto nazývame ľadovcové plesá vo vysokých a nízkych Tatrách. Na Slovensku sa ich nachádza viac ako 80. Delíme ich podľa spôsobu vzniku. Niektoré sú prístupné len s horským vodcom, niektoré sú pre turistov neprístupné. A ďalej? Niektoré sú trvalé. Iné miznú na jar či na jeseň. No a najväčšie a najhlbšie je Veľké Hyncovo pleso. A že ty sama si hovorila, ako zbožňuješ Tatry. A tatranské plesá, morské oká. A namočiť sa teraz do takého morského oka by bolo. Mne sa snáď sníva. Veď len na chvíľu. A potom si kdesi na karimatke a v chládku čítať knihu. To by bolo fantastické. Ale veď to je zakázané, Vladko. Čo? Kúpanie v tatranskom plese predsa. Aha, to fakt? Hej, dobre počuješ. A aj vy, milí poslucháči. Ty si o tom fakt ešte nepočul? Pokiaľ si pamätám, tak som ti to už vravela. Asi sa mi čosi už marí. No dobré ráno, pán knihomolž zasnívaný. Aj keď... Čo? Jeden môj kamoš nedávno zdieľal na sociálnej sieti, ako sa kto si kúpe v štrbskom plese. Tak som si myslel... To mi ani nehovor. To je vážny tatranský prešľap. Aha. Kúpať sa v tatranskom plese sa nemôže. Vôbec. Nikdy. Ok. Nechápem, že ty taký knihomolský to nevieš. Teda, že si to nepamätáš. A ešte čosi. Za takýto prešľap ti hrozí pokuta až do výšky 300 eur. Čože? Teda v prípade, že ťa prichytí stráž prírody. Čo sú strážcovia chránených území Slovenska, ktorí kontrolujú, či sa dodržiava zákon o ochrane prírody. Aha. A keď ma neprichytia? Keď ťa neprichytia, ale dozvedia sa o tom dodatočne, Tak čo? tak v takom prípade sa tento priestupok rieši až na Slovenskej inšpekcii životného prostredia a pokuta za takéto porušenie zákona sa môže vyšplhať až na 3319 eur. 3319 eur? To som nevedel. No, to ťa ale neospravedlňuje. Na budúce by bolo fajn prečítať si radšej, ako sa správať v Tatrách, ako nejakú tatranskú povesť. Máš totiž vážne medzery, ako počujem. Dobre. Najhrôzostrašnejšie však je... Čo? čo také čľapkanie v plese spôsobuje samotnému plesu. A čo také? Tatranské pleso je totiž citlivý ekosystém. To čo znamená? Že je domovom mnohých drobných živočíšnych druhov, ale aj jedinečných glaciálnych reliktov alebo endemitov, obývajúcich len určité lokality. Ako napríklad žiabronôžka severská alebo veslonôžka. Ako som sa teraz dočítal. Pri ktorých aj malé zmeny prostredia môžu viesť k ich zániku. Presne tak. Ako sa vyjadril riaditeľ správy Tatranského národného parku, pán Pavel Majko, v prípade nerešpektovania zákazu dochádza k zásadným a nezvratným zmenám ekosystému tatranských plies. A to si žiaľ veľmi veľa kúpania chtivých turistov neuvedomuje. Alebo ani len netuší. Alebo aj hej a kašle na to.
No ja som toto fakt nevedel. Tak už vieš. Ako aj naši poslucháči. To ma mrzí. Čo konkrétne? Tá žiabronôžka a veslonôžka, že by mohli takto zaniknúť. No a úplne najhoršie je, keď sa v plese čľapkajú turisti, ktorí sú natretí opaľovacím krémom či nastriekaní repelentom. To je pre žiabronôžku a veslonôžku hotová katastrofa. A nie len pre ne. Teta mi vravela, že obzvlášť nebezpečné sú napríklad UV filtre, ktoré sa nachádzajú v opaľovacích krémoch. Áno, práve o tom čítam. UV filtre u živočíchov spôsobujú reprodukčnú a vývojovú toxicitu. A ešte som sa dočítal, že prvotné poškodenie ekosystémov tatranských plies vzniká už len samotným prístupom návštevníka k plesu. Jasné, lebo neohľaduplní turisti šľapú tam, kde nemajú, mimo značkovaného turistického chodníka a tým pádom sa tá okrajová časť plesa zošľapáva a dochádza tak k erózii brehov, zakaľovaniu vody a poškodzovaniu pobrežnej vegetácie. Hej, pekne si to načítal. Kiež by tak urobili aj viacerí. Tak aspoň nás teraz takto počujú. No snáď. A snáď každý teraz pocítil, že kúpanie v tatranskom plese naozaj nehrozí. 100%. Ako aj priblíženie sa k nemu po neoznačenom turistickom chodníku. Veď pleso sa dá perfektne vychutnať aj inak. Ako? No napríklad sa na ňom môžeš člnkovať. Konkrétne na štrbskom plese. A hľadať pod jeho hladinou tajomnú rybu menom Sigmarena. Alebo pozorovať, či z neho nevyskočí ropucha z veľkého žabieho plesa. Alebo sa kochať, tvoje obľúbené slovo, pohľadom naň dokonca z bicykla. Keďže k popradskému plesu vedie parádna cyklotrasa. Prípadne si vychutnať pohľad na Velické pleso priamo z wellness centra. Je tam perfektná výrivka. V najvyššie položenom horskom hoteli na Slovensku. Tánička? Áno, Vladko? Mám parádny nápad. Počúvam. Čo keby sme sa na chvíľu schladili vo vodopádoch studeného potoka? Čo? Si robíš srandu, Vladko? No, nerobím. Veď ten zákaz platí aj na kúpanie sa v tatranských potokoch. A áno, pred rokom sa v týchto vodách studeného potoka síce čľapkala jedna turistka a možno z toho mala aj srandu, kto vie, keďže si počas toho dokonca urobila selfie. No, každopádne srandovné to rozhodne nebolo. Bolo to trápne a vážne porušenie zákona. A stále je. Aha, ok. Tak to som tiež nevedel. Tak teda nič. Aj keď... Ďalší skvelý nápad? Lebo ak má byť podobný ako ten predchádzajúci, tak si rovno zapchám uši. No, že by sme mohli vyšliapať k Brnčalke. A na jej terase sa osviežiť chatovým tatranským čajíkom. Samozrejme s ľadom. Alebo pravou domácou bazovou limonádou. A len tak hľadieť na zelené pleso. Na jeho neuveriteľnú smaragdovo-zelenú farbu. A možno objavíme aj poklad, o ktorom sa píše v jednej starej tatranskej povesti. Vladko, tak toto dobrodružstvo znie konečne skvelo. Konec koncov, veď aj akákoľvek prechádzka lesom je predsa veľmi osviežujúca. Kedy vyrážame? Hneď. Aj vy, milí turisti a turistky? Tak do počutia na budúce. A nezabudnite, tatranské pleso nie je kúpalisko. A veru ani tatranský potok. Tento podcast sme pre vás pripravili vďaka podpore Premium poisťovne. Tento podcast je určený milovníkom Tatier a najmä sledovateľom facebookovej stránky Tatry. Nájdete ho aj na všetkých streamovacích platformách a na stránke cezhory.sk. Na obsahu spolupracovala Petra Tvrdá, zvuk zabezpečil Jaro Kizek, od mikrofónu vás po tatranských chodníkoch sprevádzajú Tánička Altusová a Vladko Suchanič.
Aj cez naše podcasty lepšie spoznávajte zaujímavosti a príbehy z vysokých, belianských, západných a nízkych Tatier.